Baťová, Zuzana Baťová, to je meno šéfky štátneho ústavu pre kontrolu liečiv, ktorý Matovič označil za nepriateľskú organizáciu a samotnú Baťovú za hanbu slovenskej vedy. A aby sme na to nezabudli, jej meno spomenul na legendárnej tlačovke ďalších 90 krát. Podľa Matoviča chcú Rusi Sputnik naspäť kvôli tomu, že Šukl dal testovať vakcínu necertifikovanému laboratóriu a svojim stanoviskom vakcínu zavraždil. To citujem. Nič také v zmluve nie je a dôvodom bolo zrejme nezaplatenie faktúry. Matovič napokon vyhlásil, že zmluvu s Ruskom síce nečítal, ale v Rusku, a to je zaujímavé, je aj tak dôležitejší stisk ruky a pohľad do očí. Viete čo, ja si myslím, že keď Rusko stisne niekomu ruku, tak ju už nepustí. Takže moje heslo je radšej rúško ako Rusko. Tak. Ale podpis na tej zmluve vraj skúmali grafologovia aj chemici, ktorú mal podpísať pán minister Krajčí, teda bývalý minister. No a skúmali to chemici a zistili, že atrament patrí do pera pána Krajčího, ale grafologovia zase zistili, že rukopis je pána Matoviča. Toto si zase kde nabrala? To sa stalo. Ale viete čo? Sme pred chvíľou hovorili o klamstve. Bytočne. Hneď sa nabrala. A ona hneď pravdu. Už si minula týmto pádom, ako to máš. My máme radi škandály na Slovensku, pretože z ničoho nič, rozumíte, však vec je jednoduchá. Tu je vakcína, vakcínu treba zobrať, vakcínu treba pichnúť proti pandémii. A to je jednoduchá skutočnosť, áno? Ale tu, čo sa odohralo okolo toho, to je až neuveriteľné, pretože začalo to tým, že ten človek, bývalý manžel, pani Baťovej teda, na Facebooku niekde hovoril, že čo to, ako je to zabalené, to je ako nejaká hračka, ako nejaké Lego a dúrky, búrky, múrky a takto to znevažoval. Na to štátna tajomníčka ministerstva financií mu povedala, nemal by si takto, veď vieš, že to je v takých škatuliach a je tam taký a taký termometer. A on na to povedal, čo sa ty ozývaš, zales odkiaľ si prišla. Áno. A Matovič sa ju verejne zastal a zase odpoveď dostal, že je psychopatické hovno. Z ničoho proste sa urobil takýto škandál, čiže jednak je tam ako kandidát na chrapúna roka, ten pán Baťo, jednak úplne neznáme vedkyne sa stala známa spisovateľka. No a keď chceme vedieť, že prečo to Rusi odmietnú, alebo nie to, však prečo sa ich neopýtame? Oni povedia, že pretože ste nezaplatili, alebo pretože ste, však povedia, ne? Oni povedia, len dôležité, aby sme im neverili. No samozrejme, lebo hovoria pravdu, nie? No. Nie, ale toto je zvláštne, že toto my tak máme, nie, Slováci, že máme taký pocit, že tí Rusi sú takí dobrosrdeční a milí a pravdovravní, takí bratia naši, nie? Je to taký celoslovenský syndrom, by som povedala. Ale je to v podstate tak, ako v tom vtipe, nie? Klasickom, ktorý všetci dobre poznáme, ale sa mi hodí teraz k tomu povedať, že sa rozprávajú Slovák s Rusom, o niečo sa delia a ten Rus hovorí tomu Slovákovi, vieš čo, poďme pekne na poli po bratsky. Nie? Poďme po bratsky. A Slovák povie, radšej poďme len pekne na poli. Takto to je, nie? Že s tou dôverou. No, navonok to vyzerá, že ale keď ide do tuhého, kto by veril? Ale už sa... To... Pardon, nie. Nie, už sa to... Toto celé, čo sa deje, sa už veľmi rýchlo pretavuje aj do tých ľudových vecí. Že teraz som niekde videl, pri tajničke bolo, že problém po rusky na 4 a bolo, že Šukl. Čiže ono sa to akože... Ľudia to veľmi cítili, ale to je dobre, nie? Aspoň... Ale ja chcem povedať jednu vec, že ja si myslím, že ono v niečom, viete, v niečom my musíme ako keby si dávať veľký pozor na to, aby sme našli tú správnu hranicu, do akej môžeme tých našich odborníkov pochybňovať verejne. Že tieto veci by sa mali riešiť niekde vo vnútri. Lebo ja sa priznám, bol som sa teraz očkovať minulý víkend v Lučenci. No, inak veľmi tam pozdravil, bolo to fantasticky zorganizované a stal som v tom rade a predo mnou bol taký starší pán a bol na telefóne, zjavne volal so svojou
manželkou. A on je tak hovoril, že áno, stojím tu tak už ešte 10 minút asi a tak a čo. A ona vravia, čo áno, je to tá AstraZeneca. A potom jej hovorí, že nič sa neboj, odborníci vravia, že je to v poriadku. A to ma tak vnútorne potešilo, že kým tí ľudia tomu veria. Ale potom prišla aj pekná chvíľa, lebo vravila, zober mi to jedno pivko. A bolo asi zjavné cítiť, že na tej druhej strane nastal nejaký protest. A on hovorí, buď pokojná, v tomto ešte odborníci nemajú jednoznačné stanovisko. Áno, áno, či piť, či môžeš piť. Či môžeš, alebo nemôžeš. Áno, áno, radšej treba spochybňovať politikov, lebo to sú málokedy odborníci.